pokoj najsvatejší, i také chleb vezdejší, nech neubíva ľudu, nech spíva. Toto okolo roku 1830 zapísal Gašpar Drozd. A my sme radi, že sme vám tu mohli predstaviť v takom zložení, ako ste tu teraz. A cením si, že sú tu aj takéto detičky, ktoré boli poslušné a vypočuli si tieto piesne. No, to už bolo tretie naše vystúpenie, tu treba ukončiť hymnickou piesňou. Ak ste dobre počúvali, druhá pieseň, ktorú sme spievali, bola pieseň Vrestávajte hlasy. V roku 1991, keď sme otvárali prvý ročník Dní koliet kresťanov Slovenska, ekumenický festival v našej obci, tak sme si vtedy zaumienili, že jedna pieseň bude taká nosná, ktorá bude znieť počas toho festivalu. Zložili sme slova, ktoré odrážali vlastne tie začiatky 90. rokov našej spoločnosti. Pieseň sa ujala, stala sa známou po celom Slovensku a dokonca aj v zahraničí, pretože je to aj pieseň maďarských Slovákov žijúcich v Maďarsku. No ale aj keď to spievajú renomovaní speváci, či už vážnej hudby, alebo populárnej hudby, my hovoríme, že pieseň je najkrajšia vtedy, keď znie v origináli. A ten originál bude znieť takto.